Hádam sa nepomíli, ja nepôjdem k mačom. Možno sa ešte vôbec prekárať. Tam je. A je, kde bola? Kde bolo vedieť? U nás bola. No ja idem z druhej strany. Z jednej strany kopa, z jednej strany. Ďakujem všetkým prítomným a bude sa táto akcia konať tým, že bude banická hymna, potom bude príhovor. Daj si to bližšie, lebo ťa nepočuť. Banická hymna, príhovor, potom bude príhovor starostu obce. Momentálne ďakujem všetkým prítomným, že sa zúčastňujú tohto pietného aktu kladenia venčekov a spomienky obetiam banských nešťastí. Smrť nám kynie, šachta volá, kahan už trie, smrť to nosné, živný pane, tie zraňajú naše lanie, už doluje srdci, milá moja, verný som ti, osud náš je v rukách Boha, pomôže nám vieme, a ty, dievčatko, nezúfaj, baníkom zomrieť nás nechaj. Duša sa povniesie v raj, raj, Boh záru daj, Boh záru daj, Boh záru daj. Vítam tu všetkých prítomných, pána starostu obce, pána Jozefa Urama, riaditeľa závodu Slovenskej banskej, pána Ivana Baču, pána velebného otca magistra Jozefa Strapku a všetkých prítomných. Uvedená tragická udalosť niesla do srdc baníkov a širokej verejnosti ťaživý smútok a pripomenula nám, aké náročné banické povolanie, ktoré sa si žiaľ v niektorých prípadoch vyberá aj tú najväčšiu daň ľudské životy. Arlovská tragédia z 10. augusta 2009 bez pochyby ukázala, že si na Slovensku vážime prácu baníkov, ktorú pri výkone svojho povolania párajú do hlbín zeme a do povrchových lomov. Z uvedeného dôvodu má uzakonenie 10. augusta za pamätný deň Slovenskej republiky, ku ktorému došlo v roku 2010 vysokohumánny rozmer. Každoročne je preto potrebné venovať tichú spomienku nielen obetiam hanlovského banského nešťastia, ale aj obetiam banských nešťastí v iných regiónov Slovenska, vrátane Štiavnicko-Hodrúzskeho rodného regiónu. Pri výkone banického povolania na Slovensku došlo v roku 2023 139 registrovaných pracovným úrazom, z ktorých dva úrazy boli s ťažkou úmovou na zdraví a dva úrazy boli smrteľné. Dnes sa nachádzame pri hroboch 15 dní, ktoré sú tu pochovaní. Šiesti boli pracovníci ťažiarstva Gerambovskej únie a deviatí z ťažiarstva Jan Nepomuk Štvoľne, ich mina. Za zanúplitých v roku 1879 poprosím zaklopať. V novodobej histórii baníctva podľa archívnych dokumentov zo Slovenského banského archívu Banskej Štiavnice bolo v našom regióne od roku 1948 na závodoch Rudné bane Banská Štiavnica, Rudné bane Hodruša Hamre, Dynas Banská Bela, Banské stavby Národný podnik Prievidza, geologický prieskum,
štátny podnik Nová, Spiska, Nová Ves, závod Nová Baňa, Hel, spoločnosť s ručeným obmedzeným, Banská Štiavnica, Slovenská Banská, SRO, Hodruša Hamre, zaznamenaných 32 smrteľných pracovných úrazov pri vykonávaní banskej činnosti. Podarilo sa nám zistiť aj mena 5 baníkov z Banskej stavieb. Národný podnik Banská Prievidza, ktorí položili životy pri výkone banického povolania v našej doline. Zahynuli pri hĺbení šach a razení nožky. Boli to Pavol Slotupa, Ľubomír Trábik, Jozef Štefanka, Antor Durina a Michal Nikodém. Od roku 2022 využívame na konanie pietného podujatia obetiam bani v Hotrusskej doline pri príležitosti pamätného dňa Slovenskej republiky 10. augusta, deň obetí banských nešťastí na Slovensku. Za celý Štiavnický región budú tieto mená evidované na priestranstve pri štvorník Lazember ako symbolický pamätník obetí banských nešťastí v regióne Banskej Štiavnice. Vážení prítomní, teraz vás prosím, aby sme si symbolickou minútou ticha iba za zvuku banickej klopačky uctili pamiatku všetkých baníkov, ktorí sa stali obeťami banských nešťastí na Slovensku a osobitne obeti banských nešťastí v Štiavnických, Hodruských, Vyhnianských, Belianských baniach v celej histórii baníctva. Poprosím starostu obce o príhovor. Vážené dámy, páni, milí hostia a hlavne vy prítomní baníci. Môj predrečník povedal takmer všetko, ale budú sa tam veci možno že opakovať, ale myslím, že tieto veci si treba pripomínať večne. Pred 15 rokmi 10. augusta 2009 došlo k bani Handlová k najväčšej banskej tragédii v histórii Slovenska. Vyhasili pri nej životy 9 baníkov a 11 záchranárov. V súvislosti s ňou, ale aj s 300 ďalšími doteraz historicky zmapovanými banskými nešťastiami na území Slovenska bol prijatý 10. august za pamätný deň, deň obetí banských nešťastí Slovenskej republiky. Handlovská tragédia bez pochyby ukázala, že celoslovenská verejnosť si váži prácu ľudí, ktorí sa dennodenne ponárajú do hlbín zeme, respektívne vstupujú do povrchových lomov za účelom získavania nerastných surovín, potrebných prechod hospodárstva. Predávame sa pri pamätníku obetiam veľkého banského nešťastia Banskej Hodruši tu na Rímsko-katolíckom symposiu. Nešťastia, pri ktorom zahynulo 9. januára 1979 23 baníkov a na tomto leží 15 dní. Toto posolstvo je nadčasové, nakoľko práca baníkov je ťažká a nikto nikdy nevie, kedy k takému nešťastiu môže dôjsť. Aj napriek enormnej snahe majiteľov a prevádzkovateľov baní a modernizácii technologických či bezpečnostných opatrení, ktoré pre svojich baníkov vytvárajú. A z tohto miesta by som chcel vyzvať vrcholových predstaviteľov našej vlády, aby sa stav banícky dostal späť na piedestál našej spoločnosti, čo kedysi bolo samozrejmosťou. Dnes položíme k tomuto hrobu kyticu bielých rúží. Práve tento kvet je symbolom úcty baníkov zo všetkých miest a obcí, ktorí zahynuli pri výkone svojho povolania na celom Slovensku. Nie len tu Banskej Hodruši, ale v rôznych kútoch banických miest kladú ľudia banickým pamätníkom biele rúže. Symbol bielej farby, rúže má totiž predstavovať nevinnosť. Zdar Boh.
farára Jozefa Strapku o požehnanie obetiam banských nešťastí. Svätý Pavol v Biblii takto píše: Bratia, naša vlasť je v nebi. Odtiaľ očakávame aj Spasiteľa Pána Ježiša Krista. On mocou, ktorou si môže podmaniť všetko, pretvorí naše úbohé telo, aby sa stalo podobným jeho oslávenému telu. Milí prítomní, v týchto slovách sa nám naznačuje hlavne na tomto posvetnom mieste Cintorína cieľ nášho putovania. A podobne sa črtá aj nádej, že každá obeta, ktorá bola prinesená pre dobro spoločnosti, si zaslúži svoju odmenu. Ľudský život má jedinečnú, nezameniteľnú cenu. Tento život treba chrániť a pri strate si vážiť a nezabudnúť, ako to pri tomto stretnutí aj preukazujete. Nech ich chránia všetci banskí nebeskí patróni a vyprosujú im každý zdar. Nech Boh požehná vašu celú banskú spoločnosť a udeli vám hojnosť svojich nebeských darov a svojho hojného požehnania. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti. Nech odpočívajú v pokoji. Amen. Amen. Banický stav nech je velebený. Banický stav, to je naša slávť. Hospodárom slnečný jazdený, robíš to pre svoju drahú vlášť. Áno, synom všetkých však hlbokých bání, ľudne ruku priateľstvu daj. Bez daru maj, banícky stav. Keď je práca naša dokonaná, vydobitý je predrahý koň. Áno, synom všetkých šach hlbokých bání, ľudne ruku priateľstvu daj. Áno, synom všetkých šach hlbokých bání, ľudne ruku priateľstvu daj. Len zdaru maj, banícky stav. Cantus ex, dar Boh. Ďakujem všetkým prítomným za účasť na tomto pietnom akte a pozývam mene vedúceho vysunutého pracoviska na bane všech svätých pána inžiniera Kaňu na nejaké panické poúctenie. Čo ďalej, ja som vtedy stretli, či to nevyšlo.